Aké spôsoby zohrievania využívaš, aby si vyhol tej nepríjemnej mikrovlnkovej príchuti? Som Vera, autorka e-booku Domáce menučko a vítam ťa pri ďalšom videu na tému múdre hospodárenie s potravinami. Dnes tu máme veľmi kontroverznú tému, teda budeme sa rozprávať o zvyškoch. Tieto videá vznikli vďaka grantového programu Záchranári jedla od nadácie Tesco. Zvyšky. Niektoré ľudia ich milujú, zase ďalší ich nenávidia. A ja úplne chápem, prečo by mohol niekto protestovať. Veď ani mne by sa nechcelo jesť to isté jedlo týždeň dookola. Hlavne, keď spomínané jedlo vyzerá každým dňom smutnejšie. Poďme si práve preto pozrieť na to, aké triky môžeme využívať pri uskladňovaní týchto jedál. Lebo na správnom skladovaní záleží. A pár tipov, ako zachovať čerstvosť zvyškov z objednaného jedla. Omáčka k jedlu. Pri objednávaní jedla si vypýtaj omáčku zvlášť. Ak si ako ja a nedokáže zjesť celú porciu, no chceš si ju nechať zabaliť, je lepšie, ak jedlo nepláva v omáčke. Napríklad také šaláty a burgery sa rozmočia. Ak si omáčku dáš iba na časť, ktorú určite zvládneš dojesť na mieste, môžeš si doma úžasné jedlo vychutnať ešte raz. Zober si všetko domov. Chvála Bohu, slovenské reštaurácie sú zvyknuté na balenie zvyškov. Nemusíš sa báť, že budeš za čudáka. Premiestni jedlo do potravinovej dózy. Po príchode domov zvyšky premiestni do potravinových dóz, najlepšie vzduchotesných, ktoré pomôžu udržať čerstvosť potravín. Ale ako vyšťaviť maximum aj z doma navarených jedál? Uvar dvojnásobok a zamraz. Väčšina z nás nechce tráviť každý večer v kuchyni. Konaj múdro. Máš všetky ingrediencie, si v kuchyni a varíš. Jednoducho priprav dvojitú porciu a zvyšok daj do mrazničky na horšie dni. Dbaj na veľkosť porcií. Ako sa tvoja rodinka rozrastá, musí si dať pozor na to, aby sa všetci najedli a plánované zvyšky bezpečne uputovali do mrazničky. Dózy do každej domácnosti. Nie som fanúšičkou potravinovej fólie a alobalu, je to zbytočne vytvorený odpad. Radšej mám vzduchotesné dózy. Jedlo zostáva čerstvé a ja sa nemusím báť rozlievania pri prenášaní polievok a omáčok. Plánuj čo so zvyškou. Pri týždennom plánovaní jedla nezabudni na zvyšky. Môžeš mať bolonské špagety v utorok a na štvrtok si zo zvyškov urobíš lazanie. Alebo priprav z nedeľného grillovaného kuraťa majonézový kurací šalát so stopkovým celerom. Buď kreatívny. Ak bolo v pondelok na večeru kura s ryžou, no na ďalší deň už naňho nemáš chuť, obmeň si ho. Kura roztrhaj a pridaj do burita. Hoď ho do šalátu s obľúbeným dressingom. Šupni ho do polievky. Možností, ako oživiť a obnoviť zvyšky, je habadej. Je to v tvojej hlave. Ak ťa tieto tipy nepresvedčili, tak už mám pre teba len jednu poslednú radu. Vyskúšaj a uvidíš. Nie je zohrievanie ako zohrievanie. Dodnes si pamätám zhrozenú tvár mojej babky, keď vždy v pondelok som prišla zo školy a ona mi chcela naservírovať ešte zvyšky z nedeľného obeda. A ja som jej povedala, že vieš, babi, radšej si dám tú ryžu a rezeň na izbovej teplote. Nebolo to preto, že by som mala nejaké divné chute ako tínedžerka, ale skôr mi išlo o to, že ona zohrievávala všetko v mikrovlnke a ja som neznášala tú mikrovlnkovú pachuť, ktorá tam potom ostala. Ale dobrá správa je, že samozrejme mikrovlnka nie je jediným spôsobom, ako sa dajú jedlá zohrievať. Ale poďme pekne po poriadku. Zohrievanie v mikrovlnke. Nemusí sa limitovať len na mikrovlnku, ale je to super spôsob, ako zrýchliť proces zohrievania. Ale zapamätaj si, nemusí sa tu zastaviť. Ja chápem, sú situácie, ako napríklad na intrákoch, kde zohrievanie v mikrovlnke je jediná možnosť. Polož na jedlo mokrú papierovú utierku. Ochrání ho pred vyschnutím a zachytí masné škvrny. Možno to znie banálne, ale keď ohrievaš veľký kus jedla, napríklad niečo z kastrola, rozdiel si to na menšie kúsky.
Nikomu nechutia brikety zvonku a ľadové kocky znútra. Ak potrebuješ zohriať niekoľko prísad, urob to separátne. Napríklad, ak máš ryžu, grillovanú zeleninu a mäso, všetko zohrej najprv zvlášť. A protip? Keď už máš všetko zohriaté v mikrovlnke, je čas posunúť jedlo na vyššiu úroveň. Zapekaj, opeč, ugriluj. Daj tomu pár minút v tostovači, na pánvici alebo pod grillom v rúre. Do jedla sa zrazu vráti chrumkavosť, kôra dostane späť svoju nádhernú zlatú farbu a spevnia sa premočené časti. Alebo skús tú mikrovlnku úplne vynechať. A možno dopadneš ako ja. Ja ju už teraz vôbec nevlastním. Síce trvalo mi pár týždňov, kým som si zvykla na spôsoby, že ako sa zohrieva na pánvici a v rúre, ale tie jedlá chutia oveľa lepšie a to je hlavné. Toastovanie v rúre. Toastovať sa dá v každej kuchyni, a to pomocou rúry. Je to proces, pri ktorom využívaš vysokú teplotu na rýchle toastovanie. Teplo prichádza z horných ohrevných telies, ktoré sa nachádzajú v najvrchnejšej časti rúry. Niektoré zariadenia majú až niekoľko toastovacích alebo teda grilovacích nastavení. Ale pozor, ak dáš rošt do najvyššej polohy a zapneš teplotu na najvyššiu úroveň, tak medzi toastovaným alebo ogrilovaným zázrakom a nekontrolovateľným ohňom budeš mať iba sekundy. No ale aké jedlá sú najvhodnejšie na takéto zohrievanie? Sú to hranolky, chlieb, sendviče z obidvoch strán samozrejme, pizza, hocičo v kastroliku, nech je to posypané s trúhankou alebo aj so syrom. Alebo môžeš tam zohrievať aj vyprážané veci, ktoré sú zabalené v trojobale. Niekoľko užitočných tipov. Najprv jedlo zohreje buď v mikrovlnke, alebo na sporáku a až následne použiť toastovanie na vytvorenie chrumkavej kôry alebo na roztopenie syra na vrchu. Toastovanie, teda grilovanie, je intenzívne a nie je možné prehriať celé jedlo bez toho, aby si spálil vrchnú časť. Zvyšky skladuj v nádobách, ktoré sú určené aj do mikrovlnky a do rúry, aby nebolo treba jedlo zbytočne prekladať. A hneď máš o jeden kus riadu na umývanie menej. Pomôž toastovaciemu procesu a natri na zvyšky trochu oleja alebo pridaj kúsok roztopeného masla. Pozor, kľúčovým slovom je tu málo. Pridaj mix korení a sol, aby sa zvýraznili chute. Toastovanie zohrieva jedlo zhora. Ak chceš toastovať aj spodnú časť alebo boky, budeš potrebovať aj sporák. Dávaj pozor na jedlo, ktoré toastuješ. Na to, aby sme namiesto perfektne toastovaného jedla mali na tanieri uhlie, stačí iba pár sekúnd. Upozornila som ťa, a to hneď 2-krát. Zohrievanie na pánvici. Pánvicu môžeš využiť na 1000 spôsobov. Môžeš ho použiť ako wok, na vyprážanie, na grilovanie, na toastovanie. Medzi najvhodnejšie zvyšky na zohrievanie na pánvici patria napríklad cestoviny, veľké kusy mäsa, alebo keď chceš, aby jedlo bolo chrumkavé zo spodu, tak môžeš aj pizzu alebo kyš tam zohrievať. A je tu ešte jedna veľká otázka. Olejovať alebo neolejovať? Samozrejme, to záleží aj na samotnom jedle a na tvojich preferenciách. Ale poviem ti niečo. Jedna najlepšia investícia a jeden môj najobľúbenejší riad, ktorý som si kúpila, bola presne táto pánvica, ktorý má neprilnavý povrch a mám to z Orionu, takže dám vám to do popisu, odporúčam a chcem si dokúpiť aj celú sadu. Na palacinky, aj hrnce, všetko s časom. K téme zvyškov, toto je všetko z mojej strany, ale samozrejme som zvedavá aj na vaše tipy a triky, takže dajte mi ich do komentárov. A nezabudnite ma sledovať tu aj na Instagrame, všade ma nájdete ako budžetovo, budgetovo. A ešte v tejto sérii budeme mať pár videí a teším sa na vás. Čaute!